Je tam. Kamoši. Ježišmaria. Ja viem, že tu musí byť aj väčší potočák. Musí tu byť väčšia ryba, musí. Je tam. Krásny. Jo, krása. Ja som vedel, že tu bude. Tak oplatilo sa ešte zotrvať. Tušil som to, že sa tu bude nachádzať aj taký väčší. Nádherné ryby. Keby sme to hecli, priatelia, a chytili ešte väčšieho, či to by sme už chceli veľa. Je tam. Fú. Kamoši. Tak dneska to je bomba. To sú oni, priatelia. Kamoši. Ďalší krásavec. Kúkajte na ňo. 25-ka. Boha. Dneska to je bomba. Chlapci, bomba. Posledné miesto idem skúsiť, chalani. Kašľam na to. Bol tam. Je tam. Je tam, je tam. Chlapci. Dneska to ide bomby. Ďalšia krásna ryba. Sa mi podarila taká krajšia ryba. Síce to nie je potočák, ale poviem vám, že nečakal som tu takéhoto krásneho dúháka. Kúknite na ňo. 37 dúháčik. Krásna ryba. Naozaj krásny pstrúžik.